Aká budúcnosť čaká televíziu ako najdominantnejšie médium? Ako bude televízne vysielanie vyzerať o pár rokov? Nahradia ho iné formáty, alebo si dokáže udržať svoju silnú pozíciu? Pri príležitosti Svetového dňa televízie, ktorý si pripomíname 21. novembra, sa budeme o týchto témach rozprávať s dlhoročným mediálnym manažérom. Naše pozvanie prijal predseda predstavenstva Asociácie televíznych vysielateľov Slovenska a generálny riaditeľ JOJ Group Marcel Grega. Ja som Mario Marcinek, spolu so mnou je tu Peter Papánek a vítajte v podcaste Porada. Marcel, vítajte. Dobrý deň, Marcel. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Na začiatok otázka, ako ste sa vlastne dostali k vašej práci? Máte nejaké vzdelanie v tej oblasti alebo všeobecne manažersky? Tak je to taká, urobím tú kratšiu verziu môjho príbehu. Ja sa nazývam sám seba, že som prvý východňar, čo prišiel do Bratislavy zo západu. A ja som študoval v Amerike, potom som pracoval 4 roky v Prahe v konzultingu. Moja špecializácia bola financie. A po čase, keď som prišiel do Bratislavy, som už tak žiadal zmenu. A môj kamarát mi povedal, že hľadajú do televízie jeho finančného riaditeľa. Vtedy som mal 28 rokov. Bolo to také veľmi ambiciózne z mojej strany, ale bola to inštitúcia, ktorá hľadala nový manažment. A vzhľadom na to, že výkon práce bol v Bratislave, tak som to prijal a išiel som na toto dobrodružstvo. A prečo škola v Amerike? Prečo škola v Amerike? Môj život je popredkávaný takými veľkými náhodami. Ja tam mám rodinu, ktorá nás prišla navštíviť z Connecticutu do Bardejova. A vzhľadom na to, že obidvaja, to je môj pokrvný strýko so svojou manželkou, vzhľadom na to, že oni sú učitelia na strednej škole, tak rovno povedali, bal kufre, ideš s nami študovať strednú školu do Ameriky, tak som nemal veľmi na výber, presvedčili rodičov, tak som išiel študovať do Ameriky. Potom samozrejme už popri tom sa mi tam prihodili aj rôzne pracovné príležitosti. Mal som tam veľmi zaujímavé internshipy alebo stáže vo finančnej inštitúcii v Bostone, kde sme jeden z najúspešnejších mutual fondov. Takže, a popri tom samozrejme som tam robil aj v reštauráciách ako čašník, upratoval som hotelové izby, pomáhal som v kuchyni, takže úplne mix všetkých rôznych aktivít, ktoré vyvrcholili tým, že popri tom, ako som robil vysokú školu, som robil aj stáž v finančnej inštitúcii a neskôr som išiel do Prahy, do PricewaterhouseCoopers. Čím je práca finančného riaditeľa v televíznom biznise odlišná od iných podobných pozícií? Keď som nastupoval, bolo mi povedané, že na to, aby som pochopil televíziu a televízny biznis, potrebujem približne 2 roky. A musím povedať, že keď som sa o 2 roky zamyslel nad tým, že či som pri nástupe si bol vedomý všetkých špecifik televíznej branže, tak musím povedať, že cca 2 roky to trvá na pochopenie tých špecifik, ktoré sú v účtovníctve a vo financiách inštitúcie. Moja cesta do televízie JOJ bola špecifická možno v tom, že keď vtedy sme televíziu preberali od pôvodného majiteľa, tak bola vo enormnej strate, bola zadlžená a našou hlavnou úlohou bolo ako nového manažmentu zabezpečiť platobnú disciplínu, aby výplaty chodili na čas, aby veritelia mali aspoň akú takú garanciu toho, že niekedy zaplatíme. A musím povedať, že sa nám to podarilo veľmi neskromne, že sme urobili veľmi dobrú prácu a z takejto inštitúcie, ktorá bola veľmi, veľmi, veľmi stratová, sa nám podarilo urobiť si myslím, že dôstojnú televíziu na Slovensku, kde ľudia radi pracujú a sme jeden z najpopulárnejších zamestnávateľov. Poďme k televízii ako médiu samotnému. Prečo je podľa vás stále televízia relevantná a dôležitá? Tak ono poprvé to vychádza z toho, že sme naladiteľní na celom území Slovenska. To znamená, že aj taký ten peer pressure medzi ľuďmi, že pozeral si včera ten film, ten seriál, tú a tú show. V práci ľudia o tom radi rozprávajú, v škole sa o tom radi bavia deti. Tak si myslím, že taký tá zdieľanosť toho programu je veľmi dôležitá. A v neposlednom rade
Ja tomu hovorím, že čím nám je lepšie, tým sme lenivší a televízia je pasívna zábava. To znamená, že človek si nemusí vyberať, čo chce pozerať, pokiaľ si to nenájde v programe alebo nejak, že aktívne si zapne tú telku. Že môže si prepínať programy, až nájde to, čo mu daný programový riaditeľ pripravil a páči sa mu a on si to pekne odpozerá celý večer. A myslím, že sa nám to aj celkom darí. Myslím, celé televíznej branži, pretože priemerná televízna sledovanosť je 4,5 hodiny v Európskej únii denne. Čiže to si myslím, že je dosť veľká časť dňa, kedy ľudia pozerajú televíziu. Naďalej, že trošku sa to znížilo tým množstvom rôznych spôsobov príjmania kontentu, ale to gro je stále televízia. Presne, prieskum ukázal dôveryhodnosť vo vzťahu k televíziám, ako sa to celé vníma, ale aké cesty sú do budúcna? Je tu silná konkurencia zo strán nových médií, je tu silná konkurencia zo strany internetu. Uh-huh. Dokedy vydrží takto štandardná podoba televízie podľa vás? Mňa život naučil, že my sme cca 20 rokov pozadu za Američanmi v správaní, v demografii. A myslím, že keď sa pozrieme, čo sa dialo v Amerike pred 20 rokmi, keď tam bol ošteľ internetu, že to všetko prešlo, ako áno, znížila sa priemerná sledovanosť televízií z nejakého dôvodu, ale naďalej je tam najenormnejšia. Ten trh si rozdelili televízie s internetom, čo je úplne prirodzená cesta. A vznikli nové spôsoby príjmania kontentu, ktoré si myslím, že dneska už vieme, ako pomenovať, tie SVOD služby sú už na celom svete. A zároveň môžeme aj povedať, že je to ten typ zábavy, kde ľudia tiež už dneska si to zapnú a povedia, nič tam nie je, pretože je to ten typ aktívnej zábavy, kde 2 hodiny hľadáte, čo chcete pozerať, nakoniec si nič nepozriete. Takže je to založené na tom, že akým spôsobom ľudia vnímajú a príjmajú kontent. A druhá strana celej našej budúcnosti je o business modeli a aj tie nové produkty, ako sú SVOD služby, tie streamovacie služby, dnes hľadajú svoju existenciu v predaji reklamy, pretože je neudržateľný ten model, ktorým oni sa vybrali. Je to super príjmanie a naberanie veľkého počtu abonentov a divákov, ale na konci dňa ten business model musí byť založený na nejakej ekonomike a to sa ukazuje, že iba financie od divákov v tomto prípade nie sú tá cesta. Dobre, a keď sa môžem vrátiť, váš odhad naozaj, že taká klasická televízia na Slovensku, koľko bude ešte vysielať? Ja si myslím, že to bude veľa rokov. Veľa rokov, pretože dneska my ten kontent, čo diváci majú radi, poskytujeme cez lineárnu televíziu, štandardným spôsobom, kde si to človek môže pozrieť, cez Joy Play, ktoré veľa tých programov si človek môže pozrieť dopredu bez reklamy, kedykoľvek, kdekoľvek na svete v princípe, pretože keď si to zaplatí u nás na Slovensku, môže, je to prenositeľná služba do sveta, kamkoľvek. Vysielame cez internet. Takže príjmanie kontentu je akékoľvek. Či sa pýtate na to, že či tá lineárna, tradičná lineárna služba, ako nás niekto niekedy vnímal v minulosti, tak stále je to dominantné médium, je to zvykové médium, čiže ľudia majú návyk, že o 19.00 si zapnú krimi, o 19.30 si zapnú hlavné správy, čo je okrem iného aj dôležité pre nás v tom, že tie správy sú vnímané najobjektívnejšie na trhu vzhľadom na to, že sme poprvé regulovaní a všetky správy poskytujeme overené. Máme minimálne 2 zdrojov, takže myslím si, že tá budúcnosť je celkom svetlá. Ono, ešte spomeniem moju tú históriu v Amerike, keď som pracoval v tej finančnej inštitúcii v Bostone v CGM Funds, tak vtedy bol taký ten ošial .com sa to nazýva. Uh-huh. A príklad poviem, že samotná televízia CNN mala výrazne nižšiu hodnotu ako jej dcérska spoločnosť CNN.com a pritom celý kontent, všetko, celá hodnota inštitúcie spočívala v zamestnancoch CNN, nie tej internetovej stránky ako takej. Ale to iba o nejakom nastavení investorského pohľadu, že kam, ktorým smerom sa môžu veci uberať a nie vždycky je to smer, ktorý tam aj skončí takýmto spôsobom. Ako dneska vidíme, že ten je najdôležitejšie sú zamestnanci, najdôležitejšia je hodnota spoločnosti tam, kde sa reálne generuje pridaná hodnota a content. A tá distribúcia
dneska až taká dôležitá nie je, lebo tie cesty sú už vyšlapané a sú pri tých technológiách, ktoré dneska máme, aj dosť jednoduché. No a keď sa na to pozrieme z druhej strany, aká je podľa vás najväčšia výzva, ktorej televízny biznis vo svete a potom zároveň aj u nás, ak je to niečo iné, aktuálne čelia? Odkedy ja som nastúpil do televízie, to je už 17 rokov, ten trh sa diametrálne zmenil. Niekedy tu na Slovensku fungovali, poprvé to bolo analogové vysielanie, sme museli mať frekvencie cez vysielače. Boli tu 3 televízne stanice, teda 4 aj z RTVS 2, STV 2 vtedy. Dneska ich tu máme nespočetne. Je to digitálne vysielanie, ktokoľvek si zapne, hoci kúpi jakého operátora, má stovky televíznych staníc. Čiže ten náš veľký challenge je udržať diváka, robiť dobrý marketing a dobrý content na to, aby ten divák si vyhľadával nás a nie niekoho iného. Samozrejme, nové technológie, to vždycky bude. My sme jedna veľkú nevýhodu máme na Slovensku, že sme strašne, strašne malá krajina. A pokiaľ nebudeme držať spolu a nebudú nás chrániť politici, nechcem nazývať to, že by nás mali chrániť ako nejakú slovenskú kultúru, ale v princípe možno áno, pretože nás prevalcujú tie nadnárodné spoločnosti, ktoré tu nezamestnávajú ani jedného človeka, ktoré tu neplatia dane, ktoré sú niekde z Írska vysielané, ktoré nepodliehajú regulácii slovenskej, ktoré môžu vysielať v danom čase čokoľvek, kdekoľvek, aj v podstate reklamu, ktorú my máme zakázanú v danom čase. Hej. Oni tu môžu vysielať a nie sú postihované ani regulované takýmto spôsobom. Čiže toto je taký to najväčšie riziko, ktoré ja vnímam v tomto, že ten trh nie je vyvážený, že tie konkurenčné možnosti nie sú rovnaké. My máme to výrazne sťaženejšie oproti tým, ktorí nechcem povedať, že parazitujú na Slovensku, pretože tu poskytujú kontent, ale hovorím, nedávajú na Slovensku, nedávajú tejto kultúre a slovenskej tvorbe v princípe nič. Aké je vaše vnímanie regulácií v tejto oblasti na európskej úrovni? Drží regulácia a regulatorná schopnosť Európskej únie krok s tým, ako sa posúva vývoj s technológiami a s dostupnosťou obsahu? No myslím, že nie, pretože to už aj samotná Európska únia priznala aj tým novým zákonom o mediálnych službách, že nie je schopná, alebo nebola schopná doteraz pomenovať všetky hrozby, ako je napríklad šírenie terorizmu a teroristických víziev, hoaxy, napríklad sú vždycky veľkou témou, ochrana maloletých, väčšina téma, pretože my máme na Slovensku inú legislatívu k ochrane maloletých, striktnejší, povedzme, ako v Rakúsku alebo v Čechách. Čiže, a pritom tie české aj rakúske televízne stanice sú tu bežne naladiteľné do slovenských domácnostiach. Čiže taká tá rôznorodosť týchto vecí tej Európskej únie vlastne nám hovorí, že nemáme tu jednu legislatívu, ktorá by bola rovnaká pre všetkých. A nemyslím si, že dnešná legislatíva by zabraňovala v mene, povedzme si, slobody slova. Nemyslím si, že tá legislatíva dneska zabraňuje všetkým hrozbám, ktoré tu číhajú v spoločnosti. Toto rozvediem na dve témy. Prvá, spoločenská zodpovednosť. Vnímate, že súkromné televízie a súkromní vysielatelia majú nejakú formu spoločenskej zodpovednosti? Alebo skôr by z vášho pohľadu v tomto smere nemala byť nejaká možno prísna regulácia alebo očakávania a mal by to riešiť len štát a verejnoprávne médium? Spoločenská kde je tá hranica pre vás? Ako to vnímate, ako tomu rozumiete? Lebo spoločenská zodpovednosť sa dá vnímať tak, akože naša služba spoločnosti. Myslím si, že za televíziu Joj, alebo za Joj Group môžem povedať, že my dneska bežne dávame prácu, alebo by som možno nazval to tak, že živíme niekde medzi 5 až 7 tisíc rodín mesačne. Čiže sme veľkým zamestnávateľom. Pracujeme s mládežou, poskytujeme stáže mnohým deťom. Sme partnerom Zlatej klapky dlhoročným, kde sa snažíme, aby talentované deti, ktoré majú záujem o audiovizuálnu tvorbu, nešli, ako to je taká bežná prax Slovenska, že do Prahy. Všetko do Brna dneska už, ale niekedy dovolilo, že si do Prahy. Každý, kto chce robiť televíziu, tak to bola taká bežná cesta. My chceme, aby tí ľudia ostali na Slovensku, vyštudovali tu
aby tu vedeli žiť a dostali možnosti. Takže to sú veci takýmto, to je kvázi naša otvorená náruč pre ľudí, ktorí majú záujem tu pracovať. Platíme tu dane, takže si myslím, že aj v tejto našej zodpovednosti a spoločenskej a takej etike si myslím, že splňujeme všetky predpoklady. A čo sa týka napríklad výchovy mladých talentov a ľudí, ktorí majú záujem o televíziu, funguje na Slovensku napríklad spolupráca s vysokými školami, alebo to je niečo, čo ešte neprišlo? Ešte keď môžem k tej spoločenskej zodpovednosti, my sme prvá televízia na Slovensku, ktorá priniesla detský televízny kanál v slovenskom jazyku. Doteraz to tu nefungovalo, všetky detské stanice. Napriek tomu, že máme zákon, ktorý nám jasne hovorí, že všetok content, ktorý je do 7 rokov, pre deti do 7 rokov, musí byť v slovenskom jazyku, tak všetko bolo v češtine a to určite viete. My sme boli prvá televízna stanica, čo sme to urobili. Napriek tomu, že je to stratový projekt, tak sme to brali ako takú našu povinnosť manažerskú aj vo vzťahu ku našim potomkom. Takže len som chcel doplniť, pretože som to nespomenul predtým. Čo sa týka práce s vysokými školami, je to taká cesta, kde my by sme veľmi radi pracovali viac s vysokými školami, ale myslím si, že na to je v existencii naša verejnoprávna televízia, štátna televízia, ktorá už tam má, povedzme si, nejakú zmluvu a nejaké dohody. Ale pravda je taká, že každý človek, každý študent, ktorý na Slovensku študuje audiovizuálnu tvorbu, má tu dvere otvorené. My sme najväčší producent slovenského obsahu, takže každý, kto má záujem, či už prísť na začiatku robiť asistenčné služby, či réžiu, svetla, zvuk, herectvo, až po hlavné roly a hlavné funkcie v týchto oblastiach, čo aj som vymenoval, a ďalších, mnoho ďalších, tak sú tu dvere otvorené. Pracujeme s nimi. Nepracujeme len na vlastných projektoch, máme koprodukcie s mnohými produkčnými štúdiami a tí ľudia sú tam či už zamestnaní, alebo tam praxujú. Čiže to je tá podpora kreatívneho slovenského priemyslu, dá sa povedať. Aj produkovanie slovenských filmov, produkovanie slovenských seriálov. Ja som zástanca praxe. Ja nie som akademický typ človeka. Ja určite podporujem akadémiu a aj vzdelanie, ale toto nie je naša parketa tu na v televízii. My sme radšej za to ukázať, ako to funguje, dať ľuďom možnosť pracovať. Máme tu plán, ako urobiť takú študentskú spravodajskú stanicu, takže to sú veci, na ktorých pracujeme a ktoré si myslím, že sú pre tie deti alebo študentov asi najdôležitejšie a najpraktickejšie. Na záver dve otázky. Prvá, čo i tak najradšej pozeráte v televízii? Čo si Marcel Grega zapne, keď ide pozerať televíziu? Ja som veľmi ovplyvnený tým, že kde pozerám televíziu, pretože ja mám 4 deti. Čiže keď pozerám telku s malými deťmi, tak si pozerám Jojka, pretože to sú buď pesničky, alebo tie kreslené rozprávky, ktoré tam majú radi. Keď pozerám s väčšími deťmi, ktoré sú športovci, jeden futbalista, druhý je basketbalista, tak to si pozrieme športový, buď prenos, veľmi často pozeráme Joj šport. A keď som sám, pozriem si veľmi rád správy v kancelárii, buď si pozriem niečo, čo je vyrobené, ale ešte nebolo vysielané, ako takú, povedzme si, predpremiéru, alebo taký screening, alebo si pozerám Joj 24, aby som mal informácie, čo sa momentálne deje vo svete a na Slovensku. A čo bude podľa vás taká najbližšia, najväčšia inovácia v televíznom priemysle, ktorá príde? Napríklad aj zo Spojených štátov, o ktorej tu možno ešte v dnešnej dobe ani všeobecne verejnosť nevie, ale napríklad vy už ste zachytili, že tento trend nastupuje. Bude to napríklad personalizovaná reklama ako na internete pre každého diváka individuálne alebo niečo podobné? Tak tá reklama je veľmi personalizovaná už teraz, pretože my predávame tzv. Trpy. Sú presne cielené, targetovaná reklama na konkrétneho diváka,
To znamená, že pokiaľ nejaká relácia má cieľovú skupinu takú onakú, tak sa snažíme aj by tí obchodní partneri, ktorí majú takúto istú cieľovú skupinu, mali reklamu umiestnenú tam. Áno, ale ešte to nejde na úroveň ako na internete, že každý užívateľ dostáva inú reklamu. Že keď to budem pozerať ja a budete to pozerať vy, tak proste v tom reklamnom bloku vám pôjde iná reklama ako mne. Myslím si, že to takto. Pôjde to takto, pokiaľ začnete pozerať content u nás napríklad na Joyplay, ale v tej free verzii, tak to tak máte, lebo tie sa tam zaregistrujete, tam si dáte nejaký profil sám seba. A pokiaľ sa uvediete tak, ako ste, že ste muž v takom veku, tak vám budú chodiť reklamy, ktoré sú určené pre vašu vekovú kategóriu a vaše pohlavie. Pokiaľ sa zaregistrujete ináč, tak samozrejme očakávajte inú reklamu. Ale čo sa týka týchto technológií a toho, čo prichádza na Slovensko, ja si myslím, že tá prax toho, že televízna tvorba sa už posunula do viac menej filmovej tvorby, že tie rozpočty, to čo keď sme začínali na jeden seriál, keď sme dali 20-30 tisíc eur, 30 tisíc eur boli drahé seriály už. Dneska bežný takýto seriál stojí 100-150 tisíc eur pri tých väčších produkciách. Čiže to násobne drahšie, posúvame sa smerom k filmu. To doniesol pravdepodobne asi Netflix, predpokladám, túto prax, hej, že skôr film rozdelil na seriálové časti a potom vzniká z toho takáto tento trend. My sa tomu prispôsobujeme, ja tomu fandím, pretože je to quality production. Za tieto seriály sme koľkokrát boli aj oceňovaní, spomeniem Slovanov, boli takto robení, alebo 1890 sme mali dávnejšie, ak historické drámy. Takže aj teraz vlastne dnešná produkcia, ktorú vidíte v televízii, je celkom vysoká produkcia. Akože high production na úrovni Európskej únie, povedzme aj celosvetovo. Že chodia aj do zahraničia sa pozerať ku nám a učiť sa, ako za celkom racionálne peniaze dokážeme robiť kvalitnú televíziu a produkciu. Tak ďakujeme, že ste boli hosťom v podcaste Porada. Ďakujem. Ja ďakujem za pozvanie. Pekný deň.